úplne na záver, bude veľmi stručný. Ďakujem vám zo srdca. Ukázať, že čaro tanca nezávisí od toho, aký tanec tancujeme, ale či ho tancujeme od srdca. A keď ho tancujú deti a mladí ľudia, prináša nám to o to väčšie potešenie. Členovia folklórnych súborov Dunaj, Dunajíček a Mamičky od Dunaja sa týmto s vami lúčia. Ďakujeme za pozornosť, ale tiež ďakujeme všetkým účinkujúcim. Zvlášť patrí poďakovanie pánovi Ľudovítovi Gálovičovi. Za jeho dlhoročnú prácu v týchto súboroch a pri príležitosti jeho životného jubilea mu prajeme veľa zdravia a sily do ďalších nových projektov vo folklórnom svete. A teraz poprosím na javisko pani riaditeľku Mestského kultúrneho strediska, pani Annu Vargovú, pani riaditeľku regionálneho osvetového strediska, pani Vierku Vlčkovú a milého hostia, zástupcu Národného osvetového centra v Bratislave, pána Michala Nobu. Nech sa páči na javisko. Dobrý večer. Takže bola mi pridelená taká milá povinnosť z našej inštitúcii Národného osvetové centrum v Bratislave, aby som odovzdal také ocenenie, máme ich niekoľko. Jedným z tých viacerých ocenení je tiež pocta Národného osvetového centra, ktorá sa udeľuje dlhoročným členom folklórneho hnutia v rámci územia Slovenska, ktorí sa nejakým rôznym spôsobom zaslúžili o to rozvoj folklóru a folklorizmu na Slovensku. Takže ja by som chcel vlastne pánovi Ľudovítovi Gálovičovi v mene Národného osvetového centra a takisto našej generálnej riaditeľky Jany Kresákovej odovzdať pri tejto príležitosti túto poctu Národného osvetového centra. Samozrejme, chcel by som sa pridať ku gratulantom a popriať mu k jeho životnému jubileu všetko najlepšie, veľa šťastia, zdravia, aby sa mu naozaj darilo ešte dlhé roky aj v činnosti s týmito folklórnymi kolektívmi. Takže ďakujem za vašu príležitosť.
a vedúci súborov Dunaj, Dunajíček a Mamičky od Dunaja, veľký milovník folklóru, dnešný jubilant, pán Ľudovít Galovič, si právom zaslúži náš mimoriadny obdiv. Roky nepretržitej práce v tejto oblasti si vyžadovali veľa energie, keďže na úkor vlastného voľného času vychovával vždy novú a novú generáciu folkloristov. Zatlieskajme pánovi Galovičovi! Reméljük, hogy egy kellemes estét töltöttek velünk a néptánc és népzene világában. És ennek a varázsnak a megálmodója és alkotója Ľudovít Galovič immár több évtizede. Köszönjük!